Pani prezidentky Zuzany Čaputovej bola taká špekulácia, že by mohla byť šéfkou NATO, prebrať vlastne žezlo po pánu Stoltenbergovi. Vy si čo myslíte o tejto špekulácii? Je to vôbec časovo možné? Ak sa ma pýtate na špekulácie, tak na tie samozrejme nebudem reagovať. Ak sa ma pýtate, či si myslím, že pani prezidentka by bola dobrou kandidátkou na takúto funkciu, to si osobne myslím, že by bola naozaj dobrou kandidátkou. Ten proces momentálne prebieha o výbere nového generálneho tajomníka alebo generálnej tajomničky na to a záleží od mnohých faktorov, ktoré samozrejme musia byť rozhodnuté alebo dohodnuté, aby teda sme mali dohodu všetkých členských krajín NATO na osobe nového generálneho tajomníka alebo generálnej tajomničky. A samozrejme za nás by bolo fajn, keby to bol človek, ktorý pozná situáciu na východnej hranici NATO, ktorý je oboznámený so situáciou na Ukrajine a rozumie dôležitosti, ktorú má práve táto situácia na našu obranu a bezpečnosť. A takto budeme pristupovať aj k tomu procesu výberu. Tým pádom by pani Zuzana Čaputová bola dobrou kandidátkou, ktorá má bezprostredné skúsenosti. Z nášho pohľadu samozrejme áno, takáto situácia ale momentálne nie je. A ak sa k nej dostaneme, tak potom sa o nej môžeme porozprávať. A koľko už preslovuje pán Stoltenberg aj je? Neviem. Že kedy by ho malo na to vymeniť? Naše očakávanie je, že na jeseň tohto roku by mala nastať zmena, ale hovorím, tá dohoda ešte sa len kreuje a uvidíme, aká bude jej záverečná podoba. Prečo vôbec pán Stoltenberg preslovuje? Ide o zabezpečenie nejaké kontinuity, čo sa týka Ukrajiny? Tak jednak, že dobre vykonáva svoju prácu, svoju funkciu a aj v súvislosti s tým, čo sa na Ukrajine deje, tak rozhodnutie krajín bolo, aby jeho funkčné obdobie bolo predložené niekoľkokrát dokonca, ale tak očakávame, že toto už ďalej nebude takáto možnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem.